Tí nemajú radi slovo, nie. Tak sa nikde nezdržím viac ako týždeň. Muklovia, ktorým toto patrí, sú na Kanárskych. Bolo by tu treba trochu upratať, nemyslíš? Pozor. Smiem použiť toaletu. Istéže. Dobre viem, prečo si prišiel, Albus. Odpoveď je stále nie. Definitívne a neodvolateľne nie. Veľmi sa podobáš na otca. Až na tie oči. Oči máš... Mamina, áno, viem. Lili, milá Lili, bola nesmierne bystrá. Čo je pozoruhodné, keďže mala moklovský pôvod. Aj priateľka má muklovský pôvod. A aj najlepšia. No si nemyslíš, že mám predsudky? Nie. Tvoja mama bola moja obľúbená študentka. Pozri, tá je v popredí. Všetko môj. Každý jeden. Teda bývalí študenti. Poznáš Barnabasa Kafa, vydavateľa denného proroka? Vždy čaká moju